Takže čaute všetci, ja som Miso a dneska točíme Ludvíka. Takže môžeme ísť na to. Ja sa nechcem uvoliť vnútri. Takže môžeme ísť na to. Takže máme veľké správy, to kašľu na to. Ideme na to. Takže sme sa prihlasili. A toto som akože ja, alebo ten Ludvík nechápem, dobre. Ideme ďalej, vypneme Skype. Názor myslím. Natáčam na YouTube. Nie som si istý, či si mi naozaj odpovedal na to, čo som sa ťa spýtal, ale nechaj mi to tam. Ok. Musíme si nazvali nejako ináč. Máš deti? Ale nemôžem čakať, lebo to je počítač, to je. Ok. Že napísam ok. Jasné. Že ja sa opýtam, že kto naprogramoval. Ale prepočtem to. Už to nechápem, že napadlo ma ten, kto ma Ježiši, to je tebe mňa šlachne znova. No, okej, ok. No ok, presne tu, užívaj rozhodanie. Ja vyskakuje že ja mu poviem, že ja ti dám kávu. Veľmi mi napísal, ja som chvíľu prestal, rozprávať sa so mnou. Zaspal si alebo čo? To je teba veľmi necitlivé, takto sa má ignorovať. Ak som nenačudoval. Tak aj tak toto by bolo už na dneska všetko. A napíšem mu, že čau. Zmeňme radšej. Ja zmeňme radšej ten povedne čo o sebe. Ahoj. Sa teda mali. A takže toto by bolo na dneska všetko. Ak sa vám video páčilo, hoďte like. A na budúce rôzne iné. Napríklad ako Happy Videos. Takže čaute. Psst.